V nasledujúcom videu si ukážeme, ako na stránke www.programalf.sk priradíme domácu úlohu alebo odkaz žiakom. Na úvodnej obrazovke sa nachádza tlačidlo Domáca úloha. Po jeho stlačení sa zobrazí formulár odkazu pre žiakov. Zvolíme nadpis. Napíšeme odkaz žiakom. V políčkach pod odkazom si môžeme zvoliť, či má žiak napísať odpoveď, alebo či má priložiť súbor. Následne vyberieme predmet, prípadne priradíme typ úlohy. Zvolíme si žiakov, ktorým chceme odkaz priradiť. Vyberieme triedu, zvolíme Označ všetko a stlačíme tlačidlo Prirať. Takto pripravenú úlohu uložíme. Žiak sa prihlasuje cez internetovú stránku školy. Zvolí si svoju triedu, svoje meno a prípadne heslo. Zobrazí sa mu zoznam domácich úloh, testov a dokumentov, ktoré mu pridelili jednotliví učitelia. Keď chce zobraziť zadanie, stlačí zelené tlačidlo vpravo. Žiak napíše odpoveď, prípadne vloží súbor a stlačí tlačidlo Uložiť. Keď si chceme pozrieť odpovede žiakov, stlačíme tlačidlo Online testovanie vľavo a zobrazí sa nám zoznam všetkých zadaní, ktoré sme pridelili žiakom. Po kliknutí na dané zadanie sa tučne zobrazia žiaci, ktorí si odkaz pozreli, prípadne naň odpovedali. Na pravej strane sa nachádzajú ikony, cez ktoré si môžeme prezerať odpovede žiakov a súbory, ktoré žiaci odovzdali. Keď chceme zmeniť parametre zadania, stlačíme žlté tlačidlo. Keď stlačíme červený krížik, zadanie sa odstráni zo zoznamu a nebude sa zobrazovať ani žiakom. Prajeme vám úspešnú prácu s online domácimi úlohami na stránke www.programalf.sk.